Ahojte, moje meno je Terry Čikoš a ja vás vítam pri ďalšej časti videopodcastu Off Record. Mojím dnešným hosťom je XO zo skupiny Hex. Ako sa dnes máš? Ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Mám sa veľmi príjemne, hodne pracovne, lebo v tých dňoch sme dali von nový single, pesničku iná ako ostatná, takže okolo toho beháme a riešime veci. No a chystáme leto, chystáme aj nejaké ďalšie veci so skupinou Hex, takže hodne pracujem. Máte to teda teraz také rožavené, tou novou skladbou. Ja som ju počúvala včera akurát, veľmi fajn. Super, ďakujem, hej. Ďakujeme. Povedz mi, ako vznikla vlastne skupina Hex? Ty si sa s Ďuďom už poznal predtým, že Fefe mi spomínal v rozhovore, ako k tomu prišlo. Kúsok odtiaľ, to je taká ulica, že Nezabudková ulica. No a my sme tam s Ďuďom vlastne vyrastali, my sme sa teda poznali od 2 rokov. Do škôlky sme nechodili rovnaké, ale potom na základnej škole sme chodili 8 rokov spolu. No a vlastne na konci základnej školy sme si vymysleli, keďže on chodil už ten 8 rok na klavír a vedel krásne hrať na klavíri, ale už aj na gitare začal hrať, že tu môj pes robí nejakú nezbedu, že si urobíme kapelu nejakým spôsobom, lebo sme už tedy počúvali ako mladí tínedžeri nejaké Duran Duran, Depeche Mode a tak sme založili kapelu Hex & Shoes. Potom sme to trošku skrátili, priberali sme ďalších chalanov a dnes sme stále tu ako keby, aj keď už bez Ďuďka. A tá basgitara ako k tebe prišla? To je taký tiež zaujímavý príbeh. Keď sme tú kapelu zakladali, tak Ďuďo povedal, že on by obsluhoval tie klávesy a gitaru, že tomu celkom išlo. Až neskôr prišiel spev a ja som teraz si povedal, že ja neviem na nič hrať. Ja som bol športovec v tej dobe. No a som si povedal, že basgitara má 4 struny, že to by mohlo byť akože asi najjednoduchší nástroj z toho celého. Tak som si ju požičal od jeho bratranca Slimáka, tú basgitaru, a začal som nejakým spôsobom si na tom brnkať doma a neskôr aj v kapele. Ako ste začali? Ste cvičili aj rôzne prebraté skladby zo začiatku? Že ako prišlo k tej vlastnej tvorbe a k tomu, ako to bolo v tých rokoch, keď človek chcel založiť tú kapelu, chcel s ňou ísť ďalej a nejakým spôsobom s ňou fungovať? Tak Ďuďo, on už vtedy začal skladať nejaké akože nápady a nejaké pesničky kvázi. No a my sme si rovno povedali, že u jeho suseda o poschode nižšie sme nahrali takú demo snímku, kde boli asi alebo 4 alebo 5 pesniček, ktoré Ďuďo vymyslel s takou anglickou hatlinou, takže my sme ani neboli taká tá kapela, ktorá akože hrála, že bubeník, neviem čo. On mal taký synťak, kde boli aj bubny a to sme nejako naprogramovali, teda respektíve on. Nahrali sme to na nejakých viac stôb, alebo to aj neboli vtedy stôb, len nejaké playbacky. No on to naspieval v také hatlanie a tá kazeta sa začala šíriť po Bratislave. No a dneska viem, že to malo celkom úspech v tej takej bratislavskej nezávislej scény, u takých Kjurákov a The Smiths sa vtedy počúval a také kapely, dneska už legendárne. No a potom prišlo k tomu, že my si povedali, že ak teda chceme hrať, ak už sme vedeli, že ľuďom sa to páči, tak sme ešte zohnali bubeníka, klávesáka, to bol Peťo Slamen, Jožko Vyrička, ty, potom donesli Fefeho. No a niekedy v roku 90 sme mali prvý koncert. Áno. A prvý album kedy bol? Prvý album bol relatívne doskoro, to bol v roku 1992. My sme už v 91. myslím, že niekedy koncom roka nahrávali, alebo počas roka. Takže hneď ako sme vznikli, začali vznikať ďalšie pesničky, prišli slovenské texty, vtedy ešte ich nerobil zväť, teda akože hlavne Fefe, ale bol tam aj Martin Sarvaš, Ivan Kelement a tak ďalej. Whisky nám napísal jeden text na prvú platňu a v 92. pred letom sme vydali prvý singel, že Zlý motýl, a na jeseň bola teda platňa celá. Ježiš Kristus nosí krátke nohavice. Áno. Ty si zároveň aj manažérom tejto kapely a nebije sa to niekedy, že si aj hudobníkom, aj manažérom, že ako to zvládaš? Vieš čo, nie, lebo v zásade to manažovanie, to je taká tá robota cez týždeň, kedy sa venujem všetkým tým ľuďom, ktorí majú záujem o koncerty, ale ja aj napríklad vydávam tie naše platne, teda moja spoločnosť, a aj okolo toho riešim veci, takže to je cez týždeň a víkend sa idem odreagovať aj ja ako človek, ktorý má veľmi rád hudbu a veľmi rád hrá na nástroj, takže vtedy zase cez víkend som muzikantom. Áno, áno. A ty si zároveň aj manažerom festivalu Žakovic Open. Ako k tomuto prišlo? Ako prišiel ten nápad? No, naša rodina mala kedysi v obci Trenčianske Bohuslavice takú chalupu a my sme pred tými 20 rokmi chodili na také sústredenie akože kapelné, či už k nám na chalupu alebo na chalupu k Ďuďovým rodičom. No a tam sme spoznali Mariana Žákovica a Katku Žákovicovú a oni nám v jeden moment povedali, že či by sme neprišli k ním do krčmy pod Orechom, vtedy mali krčmu pod Orechom, zahrať koncert, keď tam budeme na tom sústredení v lete.
A my sme si povedali, že prečo nie. Urobili sme nejaký deal, že oni nás celý týždeň živili, dávali nám rohlíky, síry, neviem čo. A my sme potom ku koncu týždňa zahrali koncert jeden. A im sa to tak zapáčilo aj ľuďom, ktorí tam boli. Vlastne iba v tej krčme bol jeden taký fixko napísaný plakát, že tam bude Hex. To už bolo také, že už sme boli celkom známi, že obrok potom ten, nie ďalší, ale ten ďalší, sme si povedali, že urobíme z toho nejakú takú akciu, kde bude viac kapiel a tento rok je to 24. rok, čo to robíme. Ono to musí byť strašne náročné, aj dramaturgicky, aj organizačne to všetko dať dokopy, že je to ťažké, že? Vieš, poviem pravdu veľmi úprimne, že toto nie je ten typ festivalu, ktorému sa my vieme venovať, že počas celého roka ako full-time job, lebo ja mám kapelu, manželia Žákovicovi majú penzión krásne a tam majú kopec roboty, takže my to robíme ako takú voľnočasovú aktivitu. A ono to nie je zase také zložité, lebo my dlhé roky máme plus minus veľmi podobný line-up každý rok, také tie logistické veci máme zabehnuté. Ono je to horšie vtedy, keď sa stane nejaká pohroma, akože počasie a tak ďalej, ako pred dvoma rokmi, kedy sme museli piatkový program zrušiť kvôli nejakému strašnému vetru a tak ďalej, aby boli ľudia v pohode, tak vtedy je to horšie, lebo je to trošku aj do peňazí. Edy, čo je to za lopta? Prepačte, tak tomu to hodím. Ale ináč, akože robíme to s láskou, s radosťou a hovorím, že nejak to nie je pre nás nejaký že veľký záhul, akože hovorovo povedané. Ale cítiš sa v tom dobre v týchto veciach, že aj ako hudobník, aj v tých organizačných, manažerských veciach, že ako keby v tých obidvoch veciach, že v čom sa tak viac vidíš, že čo ti je také, že bližšie sa nedá povedať. To asi, sa nedá že? Povedať, to lebo odlišné, ja obidve tie veci milujem. Ja milujem aj tie veci okolo tej kapely, to organizovanie, rozprávanie sa s tými ľuďmi, ktorí majú záujem o koncerty, riešenie nejakých grafických vecí, riešenie klipov, či bude platňa modrá, alebo červená, alebo zelená. Tento z toho posledného, ostatného albumu sme urobili aj kazetu, takže aj z toho sme sa veľmi tešili. Ale ja veľmi rád hrám na hudobný nástroj, či je to bas-gitara alebo gitara. Moja dcérka 7-ročná teraz začala hrať na klavír, takže aj s ňou si spolu hráme nejaké veci, nahrávame si do počítača, takže ja to mám také rozdelené, že pol na pol, akože obidve tie roboty milujem a to je že úžasné. Ty máš aj peknú zbierku tých nástrojov, tých gitár, čo som videla, že to sú... Tak za tie roky ja som sa trošku tak tomu prepadol a sú tam bars, aké kúsky. Ja som taký, že firemný hráč značky Fender na Slovensku, takže od nich mám asi najviac nástrojov rôzneho druhu, cez bass gitary, gitary, španielské gitary a tak ďalej. No a ako s každým tým nástrojom prichádza aj nejaký typ inšpirácie. Áno, presne tak. Takže... Tým sa ja vždy ospravedlňujem, keď si kúpim nejaké akože veľmi drahé nástroje, tak sa vždy ospravedlňujem, že ale tak to je moja práca, ja to musím mať, ja to potrebujem, to je inšpirácie. My máme doma takú vec, že ja teda keď donesem nejaký nový nástroj, čo je relatívne dosť často, tak poviem mojej pani manželke, že to je investičná gitara, investičná bass gitara, neviem, investičný aparát, hej. A tak si tak robíme z toho srandu, že zase ďalšie investičné. Tak máme aj taký zoznam spísaný a tam to je napísané, že čo je čo hodné. Áno. Ono to je strašné, človek, keď s tým raz začne. Ja som si kúpila teraz americký Mustang a už ten Mustang a už teraz straty pozerám a teraz japonské rôzne. A je to závislosť. Nie každý tomu prepadne. Napríklad, že my to máme tak, že Šarkan, Lacko a ja tak trošku si v tom ideme. Fefe mu stačia tri gitarky, ktoré má a krásne na nich hrá. No podri sa, on ti podobá loptičku, tento psík. Jaj. No a hop. A niekto to má tak, niekto tak. Áno. A mne sa ale aj veľmi akože aj fyziognómiou páčia tie nástroje. Áno. A keď mi príde nejaký nový kúsok, tak sa veľmi teším z toho. Áno, jasné. Ono toho nikdy nie je málo. Tak to je také. No to je taká, akože presne, že toto už je posledná gitara, takže to je ten najväčší forker, ktorý vie povedať muzikant, ktorý tomu prepadol. No, to sa nedá. Mám človek začne rozmýšľať aj nad inými nášmi, stage piano. Ja by som chcel strašne Rhodes piano, ale zatiaľ som ho tak nezohnal v takom, ale moc ho nezháňam, ani ho nemám moc kam dať. Toto je ťažko v dobrom stave, aj taký vícíš, že no a toto je veľmi odborná debata, ale to sa mi páči. To by sme sa mohli hodiny baviť, ale povedzme ešte tak, že kedy ste zažili s Hexom taký ten prelom? Pretože toto sú vždy také veci a ja to tak vnímam aj na to, že človek čaká na nejaký prelom alebo zažije ho a teraz cíti, že aha, že teraz to začína byť, že také, že naozaj, že už ľudia o tom vedia, že tie rádia to hrajú, má to nejaký že úspech, že kedy ste toto zažili?
A tým, že my budúci rok oslavujeme 35 no. rokov od prvého koncertu, tak my sme tých prelomov mali niekoľko. No. Hej, prvý prišiel s tým prvým albumom, ktorý vyšiel v roku 1992 a vtedy sme sa tak stali známejšími aj mimo Bratislavy. No. Začali sme hrať nejaké koncerty aj v Čechách a tak ďalej. My sme, takže trošku to potom išlo dole. V 96. roku sme urobili takú pesničku, že Vetroň, ktorá nás zase trošku vrátila do takého širokého povedomia. A vtedy sme sa vlastne akoby že sprofesionalizovali, že začali sme robiť tú hudbu. No a tam potom bol album Ultrapop, ktorý dostal takú slovenskú Grammy. Išlo to ďalej, ďalej, ďalej. V 2013. ďalší taký akože bod zlomu, že velikánsky, tak to bola pesnička Keď sme sami a výberový aha. album. No a dnes ako keby v tejto novej zostave znova zažívame niečo také, čo nás veľmi teší, pretože dostali sme nejaké ocenenia za ten album alebo za to pôsobenie na tej scéne. Chodia nás ľudia, máme vypredané koncerty, takže my sa veľmi tešíme, že vieme teda povedať aj dneska, či už mladším alebo starším alebo našim rovesníkom svojou hudbou a svojimi textami to, čo majú radi. Áno, áno. A keď sa na to tak pozrieš, že keď si zoberieš, že keď ste vy začínali a kapely, ktoré začínajú dnes, je to úplne iná doba, že čo hovoríš na to celú, že aj tá digitalizácia, to Spotify a ten strašne akože to tá hudba sa stala strašne ako keby že masovou, že kedysi ľudia nemohli každý nahrať a vydať albumy a podobne. Dnes človek, ja už také doma viem robiť veci, že človek dá na mix master a má z toho normálnu nahrávku, že kedysi na tie kotúče a tieto veci analogovo naozaj. Že čo na to hovoríš, na tým celý, že ako sa to celé mení? Vieš, to je celé o tom, že keď vznikla tá pop music niekedy v tých 30-tych, 40-tych rokoch, hej, tie swingové veci, tak to bolo úplne nejako v 60-tych rokoch, keď prišla Beatlemania, Rolling Stones a tieto veci, keď potom prišiel 70-tych, ten hard rock, nejaké Zeppeliny a tak. Že ono je to vždy, tá doba má niečo svoje a ono sa to samozrejme vyvíja. Akože ja si myslím, že vždy na konci tá kvalita sa ukáže, že či ten spevák vie. Vieš, Bob Dylan, to je proste absolútna modla svetových textov, svetových pesniček, veľmi veľa ľudí preberá jeho pesničky. A pritom možno jeho spev nie je tak dokonalý, aj teraz bol taký dokument na Netflixe o pesničke We Are The World a tam sa ukázalo, že tam mal veľkú trému do spievania, keď tam boli tí všelijakí Jacksonovia a ostatní speváci, ale to je pán, hej? A vie urobiť krásnu pesničku, takže na konci sa ukáže to, že či vieš zaujať, a to je jedno, že či spevom, alebo tým songwriterstvom, alebo čímkoľvek, hej. Takže ja som, ono je to samozrejme dneska trošku ľahšie, že si vieš doma nahrať vec, ale musíš to vedieť. Jasné, samozrejme. Ja som taká trošku stará škola v tom, že ja mám rada akustické nástroje, ja mám rada, keď to nahráva kapela, nemám moc rada elektroniku. Akože áno, keď je dosunutá akože do tých akustických nástrojov, pretože si myslím, že akustické nástroje nikdy nevymá, že tá elektronika AI, jasné, teraz sa dajú robiť rôzne veci, že cez to AI tam dá človek nahrávku nejakého sóla a presne mu to vytvorí taký sound gitary, ako bola v tej nahrávke, že je to také, ale... Tak môže byť. Je ako, to, no, že je to... To je presne o tom, že kto čo chce v tej dancovej muzike, to je úplne že prirodzené. Samozrejme, bol som minulý týždeň na koncerte také kapely, čo mám rád, americké, že Dave Matthews Band To je radosť sa pozerať na tých muzikantov, ako perfektne hrajú, ako krásne spievajú, ako to celé lepí spolu tá kapela. A ja mám radšej takúto hudbu, že tiež je live hudbu na normálne nástroje hranu. Ale každý nech si vybere svoje a v zásade, akože keď ti to robí dobre, či je to hip-hop, alebo dancová hudba, alebo heavy metal, alebo čokoľvek, tak je to v pohode. A akú hudbu počúvaš? Ono aj tými rokmi sa vlastne mení aj ten sound, aj ľudia sa akože trošku prispôsobujú samozrejme tomu, ako znie hudba dnes, že čo počúvaš, čo ťa tak inšpiruje? Tak ja akože moc neskladám pesničky, u nás je to hlavne teda na FFM, ale tiež na posledný album som prispel nejakými nápadmi, či už predtým alebo v štúdiu a poviem pravdu, že ja som už ten taký, že tie staršie kapely, ktoré keď som bol tínedžer a tam som ich začal počúvať, tak väčšinou tie počúvam a interpretov, ako je napríklad, že mám rád Stinga. Na druhej strane, teraz si úplne idem nový album a Pearl Jam, čo je moja veľmi obľúbená kapela a nahrali, že výborný album, takže ten teraz stále počúvam v aute aj doma, už mám vinylovú platňu. Jacka Johnsona, taký americký spevák z Havaja, taký presne akustická gitara mám rád a to je že neskutočne veľa, čo počúvame, ale teraz idem na Pearl Jam novom.
To sú dobré veci, no. Dobre, teraz strašne dobré albumy vyšli aj minulý rok, že aj tí Foo Fighters, aj tí Queens of the Stone Age, všetko. Áno. Ja na nich idem v lete do Belgicka na festival, tak super, sa teším, super. Že sa pôjdem na to videla? Pozrieť. A už si videla jedných alebo druhých? Ešte nikdy. Ja som Foo Fighters nevidel, to by som si chcel pozrieť, ale Queens of the Stone Age, tak to je zážitok. Budú vo Viedni teraz v lete, tiež už mám kúpený lístok. No. Áno, aj na Pohode. Áno. Tak tých som videl asi 5 krát a mám ich rád. Hej. Ja som sa tak dala skôr do tej Viedne, pretože tam budú mať len oni sami vonku koncert. Áno. A ja by som to na tých festivaloch, ja to moc tak... Že mám to strašne rada, ale že celý deň a takto, že rada idem a tak, ale chcela by som si ich užiť tak samostatne. A kde sú arene? Vonku niekde, no, neviem, že kde myslím, to je asi, je to hej, možno, no, hej. Asi hej. No takže to sú dobré veci. Teraz som prešla do tej rockovej muziky, tak je to také, hej, trošku to počúval môj priateľ, on to má strašne rád. Aha. A to počúva, všetky tieto veci mi ukázal, ktorým som sa ja nejakým spôsobom nedostal, všetko samozrejme poznám ich, ale nejak som to nepočúvala. Jasné. Tak teraz na to prišlo. Tak ono všetko má svoj čas, samozrejme, určite, tieto určite veci. A mali ste turné s Emou Drobnou, že ako to prebiehalo, ako sa ti spolupracuje s Emou a podobne? Tak musím povedať, že my sa poznáme už veľmi dlho s Emou. Hlavne ja, my sme boli v takej tanečnej súťaži spolu a tam sme si nejako porozumeli aj ľudsky. A ja ju považujem za jeden obrovský talent, že naozaj, že má v sebe veľmi veľa tej muzikality. Je to krásna osoba, je to veľmi milá osoba a my sme išli s obrovskou radosťou do tej spolupráce, čo sa nám aj vlastne na tom turné, keď sme boli viac času spolu, akože osvedčilo, že pekné spojenie to bolo, však máme spoločnú pesničku a bolo to krásne turné, naozaj, že krásne turné. Veľmi sme si to užívali, hrali sme tie koncerty vyše 2 hodiny každý z tých koncertov, dokonca sme v Bratislave museli aj pridať ešte jeden koncert, lebo sa rýchlo vypredal. No a bolo to super a hocikedy, keď sa bude dať a dá sa, tak Ema si s nami zaspieva. A možno, že bude s nami spievať aj na Bratislavskom majale, ešte si budeme v budúci týždeň volať, že či má na to priestor a kedykoľvek, čokoľvek s ňou, veľmi radi. Jasné, jasné. A aké to bolo ten prejav toho, že keď Ďujo teda odišiel a začali ste teda s tým Šarkanom, že aké to bolo obdobie pre teba, že tá tvorba s tým Šarkanom bolo to, ale on s vami hral už aj predtým, že ste boli na to zvyknutí, že ako to funguje? Tak ten príbeh je možno už aj dosť známy, celé toto, že ako sa to celé udialo, no tak Ďuďo, žiaľ Bohu, odišiel z tohto sveta a dáva na nás pozor, verím, že z vrchu. A už keď teda bol chorý a aj dosť chorý, tak Šarkan za neho zaskakoval, aby on kedykoľvek mohol prísť, aby sme nemuseli úplne rušiť tie koncerty. No a už tedy ho začali vnímať naši fanúšikovia ako človeka, ktorý aj tomuto príbehu už veľmi pomohol. A dneska sme už regulárna kapela so Šarkanom. Je to trošku iné, lebo Ďuďo bol hodne ten človek, ktorý sa staral o tú hudbu, o tie aranže a tak ďalej. Dneska je to viac menej na nás spolu, Fefe tomu nejako šéfuje. A je to samozrejme iné, ale mám pocit, že tá energia, ktorá bola vždycky v tom Hexe, tak tam stále je. To je dôležité. Ako sme milovali pred 30 rokmi hudbu, pred 35, pred 15, 20, tak ju stále milujeme. Ja mám pocit, že čím sme starší, tak tým si to viacej užívame a ten Hex ide ďalej. Aj vďaka fanúšikom, alebo hlavne vďaka fanúšikom. Určite. Vďaka našim rodinám, aj Ďuďovej rodine, ktorí to posvetili celé a vďaka tomu, že sme stále viac kamaráti, ako takí tí profi hudobníci, ktorí... Áno, ale tak teda, to je dôležité. Ja sa občas pomýlim na base, tak sa z toho rehoceme, nikto ma nebije za to, alebo aj iný člen. Hej, takže jasné, takže, samozrejme, to také to má takto byť. Áno, to tak áno má byť. A čo teraz plánujete? Čo pripravujete tento rok? Čo vás čaká? Tak ako som na úvod povedal, tak my sme vlastne prednedávnom dali von nový single aj s videoklipom. Veľmi akože príjemný videoklip od Braňa Špačeka, kde hrá taká mladá, krásna herečka Simona Gulašová a to je pesnička zo Serenade the Sisters. Uh-huh. Taký swing popový kúsok od nás z tej ostatnej platne. No a takže týmto teraz trošku žijeme. V lete budeme hrať veľmi veľa koncertov, takže na našej stránke Hex.sk sú dostupné, tak si nás môžu ľudia pozrieť na celom Slovensku. No a chystáme na budúci rok nejaké koncerty k tej 35-ke skupiny, lebo 35 rokov je celkom už dosť. Čo sme si nikdy nemysleli, že to toľko dožijeme ako kapela, keď sme začínali, vtedy sme fakt pozerali, že maximálne týždeň dopredu. No a neviem, podľa mňa aj možno, že pomalinky začneme sa pozerať na nejaké nové nápady, ale nejak to nejdeme úplne, že hrotiť. Takže máme veľa koncertov, máme plány na budúci rok, možno ešte na jeseň urobíme jeden videoklip z tohto albumu, kde je tu láska. No a budeme sa tešiť na našich fanúšikov a na to, že ideme už konečne na pódia zase po tej krátkej zime.
Tak, držím palce, nech vám všetko vyjde, nech zahráte plno koncertov a teda budúci rok teda máte 35-ku, to je super. Hej. To už naozaj človek si povie, že celý život hrá. V zásade áno, tak my sme už teda všetci nad 50, áno. Ale áno, že hráme áno. Veľa, ale fakt naozaj, že veľmi nás to baví a ešte raz veľmi pekne ďakujeme našim fanúšikom aj ľuďom, ktorí nás podporujú celé tie roky. Xo z Xu.